Tanko, co robisz? Tani, Tani. Tancuješ? Ahojte, krásne dobré ráno vám prajem. Ja som tu práve s mojou kávičkou. Naty pozeraj jeden diel rozprávky. Toto je vždy taký ranný čas, že... Ináč obdivujem rodičov, ktorí to dávajú, že totálne bez rozprávok, lebo... No ja potrebujem aspoň takúto rannú chvíľu na tú jednu kávu. Dnes je úplne obyčajný deň. Pardon, ospravedlňujem sa ináč za to svetlo. V tejto kuchyni to nie je ideálne. Je tu dosť tma tým, že je to v takom rohu, v takom uhle. Tak nie je to najlepšie osvetlenie, ale musíme sa s tým vyrovnať. No, takže kde som bola? Dnes je úplne taký bežný, klasický pondelok v našej domácnosti. Manžel už od 8:30 cca odišiel do práce a vráti sa zase až o 8 večer, takže to sú také naše bežné dni, ktoré väčšinou vo vlogoch nie je vidno, lebo to je taká denná realita, to je to také menej zaujímavé. Proste každý chce na sociálne siete a do videa zachytiť len také tie pekné a výnimočné časy, ale takto to u nás chodí. A dnes máme teda na pláne ísť na nákup do drogérky. Minuli sa nám nejaké veci, čistiace prostriedky, aj nejaká kozmetika, takže pôjdeme spoločne, keď dopijem kávu hneď, na nákup do DM drogérie a musím skočiť ešte aj do potravín, urobiť nejaký potravinový nákup a potom sa vrátime domov, urobíme rýchly obed a Natanko ide spať. To sú také naše denné rutiny. A kým spí, niekedy spím s ním, niekedy si niečo stihnem spraviť, ako kedy. Dneska by som ešte chcela pustiť jednu práčku, takže naozaj úplne bežný deň. Ale čo nie je bežné, dnes sa veľmi teším, pretože večer, tak podvečer, príde dievčina, ktorá mi stráži Natka dvakrát do týždňa na pár hodín a ja idem na tehotenskú masáž. Strašne sa teším. Nebola som na masáži už viac ako 3-4 mesiace a predtým som chodila pravidelne každý mesiac. Ešte tým, že to bude tehotenská masáž s Natankom, keď som bola tehotná, som nebola ani raz na tehotenskej masáži. Takže veľmi sa na to teším. Dúfam, že mi potom pomôže aj s chrbtom, aj tak celkovo trošku sa uvoľniť. Som veľmi zvedavá, takže dávam vedieť, dávam potom recenziu a spätnú väzbu na to, ako sa mi tá tehotenská masáž dnes páčila. Strašne sa smejem, lebo včera som robila palacinky, z ktorých už nič nie je. Ináč toto je taká jedna moja malá radosť a malé víťazstvo tohto týždňa. A posledných dvoch týždňoch tak celkovo, že fakt som sa konečne dostala na zvládnutie našej domácnosti. Mám už len teda tú jednu práčku, ktorú chcem dneska doprať. Mám navarené takmer, že každý deň, čo je úplne úžasná vec po tom, ako som nemohla fakt variť, lebo mi bolo hrozne, tak teraz je to pre mňa veľká radosť a strašne sa z toho teším. To som si nemyslela, že niekedy poviem to, že sa budem tešiť z toho, že máme navarené doma, ale áno, veľmi sa z toho teším, že máme fajn domáce jedlo. A smejem sa, lebo včera som robila palacinky a som mala len takú chvíľu, keď viete, stojíte pri tých palacinkách, pri tej panvici a chodia vám myšlienky. Tak som sa zamyslela nad tým, že ak tieto dve detičky budú chalani, predstavte si, z koľkých litrov mlieka budem musieť robiť palacinky pre nich v puberte. Pre troch chlapcov, ak to budú chalani, plus manžel, plus ja, ale ja zjem asi najmenej potom z nich. A som sa vás včera, akože tipnite si aj vy, moje YouTube publikum, z koľkých litrov mlieka to bude. A potom o nejakých 10 rokov si dáme vedieť, či to je pravda, 10-11. A strašne sa smejem, akože niekto mi tu napísal, že si mám dať krávu na balkón, že to bude strašne veľa mlieka. A že niekoho synovia v puberte jedia praženicu z 10 vajec. Jedna osoba, jeden puberťák zje praženicu z 10 vajec. Ty koksa. Ale tento víkend, teda neviem, či to stihnem ešte zachytiť do tohto vlogu, ale možno aj hej, uvidíme. Ideme na chatu na Liptov. Veľmi sa teším, veľmi, veľmi dlho som nebola na Liptove. A je to krásny kraj. Takže ideme trošku zmeniť scenériu. A teraz celkovo, toto leto, moje najobľúbenejšie destinácie sú Nízke a Vysoké Tatry. Lebo chladnejšia klíma. Takže chystáme sa na Liptov, ideme na
ideme do Gotalu, Gotthal sa to volá. Je to taká dedinka, chalúpok a je tam aj penzión, ale my budeme v chate. Je to v Liptovskej osade a teším sa. Dúfam, že nám to všetko vyjde, že budeme mať pekný čas, že decká sa tam spolu zahrajú a celkovo na ten čerstvý liptovský vzduch sa veľmi teším. Tak ja dopijam moju kávu rannú. Prihováram sa vám, keď budeme v obchode. Ako prvé máme na zozname gel do umývačky týmto smerom. Tak, poď, ideme. Toto, prosím ťa, to zelené, zober ten gel do umývačky a daj do košíka. Toto. Aha, dobre. Súpiš. Ideme ďalej. Toto, áno. Mamina to chce vyskúšať. Môžeme si robiť dneska test. Lebo skade, všade to na mňa vyskakuje. Tieto, láska, nie. Toto nie, lásy. Ináč, toto je môj absolútny objav. Tieto kefy na umývanie riadu. Počkaj, ale zoberieme tú náhradku. Zober túto jednu náhradku, Natanko, dobre? Celú kefu nepotrebujeme, iba toto jedno. Super, to nám stačí. Pej. Ďakujem. Toto máme aj doma, však? To je perfektná vec na hrnce. Toto potrebujete, toto je fakt super. Life changing. Toto zoberieme, dobre? Teraz náhradku, lebo doma máme túto paličku. Tak, toto vráť sem. Toto berieme do košíka. To nie. Najti, to musíme vrátiť. Poď vráť a ideme pozrieť tie keksiky. Chceš keksik? Mati, nie sem. Daj. Ideme pozrieť keksiček Myšku? Áno. No dobre, poď. Už tu vyklada, pracuje. Toto je must have, toto vždy kupujem domov. A tento kypriací prášok, lebo je bez obsahu, no napíšem vám čoho, ale neviem si teraz rýchlo spomenúť, ale je super. A potom ešte sušené mango. Úplný must. Dobre, ešte žiletky a máme všetko. Ideme? Z tohto kútika na zemi sa stal môj obľúbený točiaci kútik nejakým spôsobom. Och, veľmi fajne som zaspala cez obed. Je to super, nikdy som teda nebola veľkým fanúšikom denných spánkov, ale teraz ešte si napravím šaty, lebo vidím tam v displeji, že to mám celé pokrútené. Spala som totiž to v takom starom vyťahanom tričku. Teraz som sa už prezliekla do šiat, keďže pôjdem za chvíľočku na tú masáž. Ale ešte predtým, ako odídem, tak s odložením spustím práčku, aby doprala potom o nejakých pár hodín, keď sa vlastne budem vracať. Takže mám toto nachystané a chcem vám aj do videa povedať o týchto pracích pásikoch od voňavého prania. Možno ste v minulosti počuli odo mňa o týchto voňavých parfémoch na pranie. Je to náhrada Aviváže, je to prírodného pôvodu, ešte aj fľaša je rozložiteľná. Sú to proste esenciálne parfumy z esenciálnych olejov, ktoré krásne prevoňajú celú bielizeň. Milujem, používam ich znova, lebo v prvom trimestri úplne úprimne sa priznám, že všetko, čo mal len akýkoľvek náznak nejakej vône, mi prekážalo, ale teraz už chvála Bohu som späť v svojom starom ja, takže káva je späť, aj parfumy sú späť, aj na seba už vydržím, keď si nejaký parfém streknem a rovnako aj tieto parfumy na pranie. Určite ich vyskúšajte, majú aj dezinfekčný účinok, nemusíte kupovať Aviváž veľké proste balenia, plastové. Cena je adekvátna tomu, že naozaj vy do vašej práčky nemusíte sa toho zľaknúť, potrebujete buď jeden tento štuplík, ak chcete intenzívnu vôňu, tak dva tieto štuplíky, ale to naozaj stačí.
Teraz ale majú úplnú novinku a to sú tieto prasiky na pranie. Pracie pásiky, je to strašný jazykolom. Pracie pásiky, pracie pásiky. Je to podľa mňa úplný vynález, teda ako pre mňa, ja som sa s tým ešte nestretla. Ja som vám o tom už rozprávala na Instagrame a niektoré baby mi posielali, že existujú tie color catcher, tie také pásiky do práčky, ktoré vám zachytia ako keby to sfarbenie tej bielizne. Ale pozor, toto nie je ono. Ono sa to veľmi podobá na ten pásik, ten color catcher, ale toto je úplná náhrada pracieho gelu alebo prášku na pranie. Čiže vy vlastne do vašej práčky vložíte polku tohto pásika, normálne do bubna, donútra, pokiaľ máte normálnu vodu. Ak máte tvrdú vodu, vložíte celý tento pásik a ono sa to bezozvyškovo rozpustí v práčke. Nie sú tam žiadne plasty, čiže nemáte ani plastový obal, je to papierová škatuľka, v ktorej vám to príde. V jednom tomto balení máte 30 pásikov a 15 týchto listov. Takže ak máte tvrdú vodu, je tu 15 práčok, ak máte obyčajnú vodu, tak je tu 30 práčok v jednom balení, ktoré viete s týmto oprať. Je to vhodné na biele aj farebné oblečenie. Má to neutrálnu vôňu, takže ak nie ste fanušikom nejakých voňavých prídavkov do práčky, tak môžete použiť čisto len toto. Dokonca to môžete použiť aj na detské oblečenie. Tieto parfumy, tým, že sú to parfumy a esenciálne oleje, tak sa to neodporúča dávať na detské prádlo, pretože detská pokožka je veľmi citlivá, ale toto pokojne môžete aj na detské oblečenie použiť. Takže pre mňa je to úplne akože objav tohto roka, čo sa prania týka. Samozrejme máte odo mňa aj zľavu, tu je kód, už neviem presne ako znie, Pauli10, myslím. Určite tomu dajte šancu, objednajte si jedno balenie, za to nič nedáte, keď to vyskúšate a možno vám to fakt tak sadne ako mne. A predstava toho, že táto jedna škatuľka mi nahradí veľké bandasky s pracím gelom alebo sáčky s práškom na pranie, je úžasná. A ešte chcem vyskúšať ten jeden rúš, čo som si kúpila dneska v DM-ke. Musím si trošku sa doličiť, lebo tým, ako som bola hlavou vo vankuši, tak som sa trošku odličila. Takže idem pustiť tú práčku a vidíme sa ešte. Áno. Hej, hej. Hej, pomocníček. Hej, ty pomocníček. Poď, ideme tam dať prádlo a postlačaš práčku. Dobre? Ako ty vieš stlačiť? Ako sa zapína práčka? Však. No poď. Tuto dáme. Fúj. Fúj. Tam. Aj toto. Jaj, to sú tvoje. Jaj. Stále si nie som úplne duchom prítomná. Tehotenská masáž bola, že top, top, úplne strašne krásne, keď niekto presne vie, čo, kde potrebujete roztlačiť. Ja celkovo mám veľmi rada masáže, nie úplne také tie hladkajúce, ale také, čo proste niečo spravia. No a táto bola akože super, už som si dala hneď aj ďalší termín o mesiac. A chcela som si aplikovať ten rúš, ale vravím si, že nebudem si ho dávať pred masážou. Takže teraz je 17.13. Uvidíme, bude to do večera, uvidíme, koľko hodín tento test zvládneme. Toto je teda Vinyl Ink. Monika Bagárová na mňa vyskakuje z každej reklamy. Takže som si povedala, že OK, tak vyskúšame. Štip si štipec. Vyskúšame teda, čo je toto zač. Má to takú guličku, treba to rozhrkať. Mám oteň 20, koj. Koj! Jaj, kto mňa najlepšie pobaví, vždy sama seba. No, a
A videla som recenziu u Taty na tieto rúže. Veľmi sa teším inak, že Taty znova začala robiť také make-up videá. Vždy som ich rada pozerávala. Tie recenzie sú super. Taty Brooke, zahraničná, americká youtuberka. A bola z nich celkom očarená. Takže uvidíme. Nemali by vysúšovať, mali by sa lesknúť a mali by dlho držať. Takže nie je to klasický matný rúž. Toto je taká pekná starorúžová farba. Táto 20-ka. Link nechám aj v popise, ako vždy. Krásne to vonia. Tak. Ako nejaké vzácne oleje. Aj to má takú trošku olejovejšiu štruktúru. Musíte byť dosť opatrní pri tej aplikácii, lebo by to bolo asi všade, kebyže vyjdem nejak poza. Mám to čisto len ten rúž, bez ceruzky teraz. Ešte troštičku sa to lepí, ale uvidíme, aké to bude, keď si to sadne. No, toto je naozaj pekná farba. Taká z tých nude. Veľmi som sa tešila, že vyskúšam aj také tie hlboké farby, lebo majú tri také, že červené, bordové, viac už také jesenné, ale tie nemali. DM-ke v Nivách, kde som bola dneska. Robíme kiss test. Iba trošku zo stredu. Tá čiarka. OK. Dobre, tak 17, koľko je? 17.15 aktuálne. Ozvem sa vám večer. Som zvedavá, ako to vydrží aj jedlo. Ahojte, pekný večer. Ja už som super unavená, idem sa odlíčiť, osprchovať, ale chcela som vám ukázať teda, ako sa drží rúž. Už som po večeri, večerala som, momentálne je 20.30, takže takto vyzerá rúž po... Nebolo to veľa, bolo to koľko? 3-4 hodiny cca, ale jedla som s ním, takže naozaj super výkon. Časom stráca ten lesk, nie je to lesklé celý čas. A máte taký jemne, tak trolilinku lepkavý pocit na perách, ale nie je to zase nepríjemné alebo úplne nejaké neznesiteľné. Ja som celkom milo prekvapená. Určite ešte odskúšam aj nejaké iné odtiene, lebo tá textúra je príjemná, naozaj nemám pocit vysušených pier, čo pri dlhotrvajúcich rúžoch je rarita. Takže takto aspoň recenzia do vlogu odo mňa. Prajem vám pekný večer a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!